Dnes si ukážeme, ako uháčkovať takéto pekné narcisy. Takže tu ich vidíte už vo vazičke a toto je ten jeden narcis, ktorý budeme dneska háčkovať. Že pekne žltý kvietok, lupienky, zelená stonka, také sedielko. A budeme na to potrebovať zelenú vlnu, žltú vlnu, čiže zelená tu, žltá tu. Na to, aby tá stonka tak krásne držala špajdlu, aby vlastne toto tak pekne držalo, aby nám to nikam neutekalo, tak budeme potrebovať niečo na vyplnenie. Samozrejme nožnice, ihlu, lebo toto všetko je háčkované ako keby bez použitia ihly, ale tuto vnútri, aby tam nebola diera, tak to sme urobili zvlášť krúžok a potom ihlou sme ten krúžok prišili. Označovač, aby sme vedeli, kde nám začína krátky stĺpik, teda rada z krátkych stĺpikov, aby sme sa nestratili. No a táto vlna je 3,5, čiže háčik s veľkosťou 3,5. Tak môžeme začať. Aby sme urobili stonku, tak musíme si urobiť najprv magický kruh a do ňoho potom budeme robiť 4 krátke stĺpiky, ktoré neuzavrieme pevným očkom, ale budeme pokračovať plynulo ďalej v takých kruhových radách. Čiže urobíme magický kruh, obkolesíme si vlnou prsty 2 alebo 3, ako chcete. Tam, kde sa mi to takto prekrížilo, si to chytím, aby mi to neušlo. Idem zo spodu, potom hore, prejdem do tohoto krúžku. Tu by sme to zaťahovali, ale magický kruh chceme robiť, takže to zaťahovať nebudeme. Ale aby nám to nejak neutekalo, tak si môžeme urobiť takúto zábezpeku trošku. Tak, a teraz vlastne do tohto budeme robiť 4 krátke stĺpiky. Môžeme si to trošku uvoľniť. Toto tu. Tak, a urobíme. Dovnútra ideme, kolesíme a zoberieme takto. Máme tu 1, 2. Zoberieme a prejdeme všetkým. Tu sme si robili prvý krátky stĺpik. Ten je dobre si teraz aj označiť. Ja si to označujem sponkou. Môžete použiť nejakú inú priadzu, hocičo, len aby ste to mali označené. A to je ten náš prvý krátky stĺpik a potrebujeme 4. Čiže hneď vedľa neho 1, 2, 3, čiže dokopy 4. Raz, 2, 3 a ten prvý je 4. označený. Tak, teraz môžeme zatiahnuť. Niekedy počujete taký zvuk, to je veľmi dobré, lebo viete, že je to napevno. Niekedy ho počuť proste nie je, ale to nevadí. No ale aby sme si ten kruh ako keby uzavreli a mohli pokračovať ďalej, tak teraz do tohto prvého krátkeho stĺpika pichneme znovu a urobíme ďalší krátky stĺpik. Ja to robím radšej takto, že si tam nechám tú sponku, lebo väčšinou, keď som na sedačke a háčkujem, tak potom tú sponku neviem nájsť. Takže zoberieme vlnu, prejdeme, tak, máme 1, 2, zoberieme, tak. A to je už vlastne prvý krátky stĺpik z druhej kruhovej rady. Zoberieme si teraz našu sponku alebo označovač a ten prvý krátky stĺpik z druhej rady si označíme. Tak. A teraz iba vieme, že budeme takto pokračovať, aby sa nám takto pekne urobil taký dlhý ako keby šúlec z kruhových radov z 4 krátkych stĺpikov a to vlastne bude stonka. Urobiť to môžete dlhé, ako len chcete, podľa toho, aký dlhý chcete mať ten narcis, respektíve tú stonku. Tak ukážeme si zo pár riadkov a potom vlastne vy budete pokračovať a stretneme sa niekde tak na konci skôr. Dobre, takže tu máme 1, druhý sem, tretí sem a štvrtý sem. Čiže druhý sem. Tu máme už 2. Teraz tretí
sem. No to možno vám pôjde trošku ťažšie, lebo je to také nemotorné zo začiatku, ale potom to už budete pekne vidieť, že kam máte presne pichnúť. Vždy sa snažte si to odrátavať od tej sponky, aby ste vlastne spolu s tou sponkou mali 4, čiže nie tak, že tá sponka plus 4. Tak, a teraz tou sponkou ich máme 4. Že 1, 2, 3, 4. A teraz zase tu do sponky. A to je už ďalší krátky stĺpik z ďalšej kruhovej rady, takže môžeme si zobrať preč sponku, označiť si ho. Tak a takto pekne pokračovať. Vidíte, tu už to pekne začína. Takto pekne budeme pokračovať, až budeme možno niekde tu, alebo niekde tu, ako budete chcieť mať veľkú tú stonku. Takže pokračujte a za chvíľku prídu ďalšie inštrukcie. Takže ja som skončila tu, pretože to je taká dĺžka, ktorú by som asi chcela na moje vázičky. Takže vy to môžete mať dlhšie alebo kratšie, to je na vás. Ešte som neukončila ako keby riadok, alebo kruhovú radu. Teraz ideme robiť takéto sedielko, trošku to bude rozšírenejšie a budú tam také zelené lístočky a potom bude žltá kvetinka. Takže to sedielko budeme robiť tak, že do každého miesta budeme robiť teraz 2 krátke stĺpiky. To znamená, že sem urobíme síce áno jeden, aj si ho označíme. Zase si ho označíme, aby sme nezabudli. Ale do toho istého miesta urobíme ďalší hneď. Čiže hneď do toho istého miesta pichneme hneď ďalší. A budú tam vlastne 2 vedľa seba. Teraz do ďalšieho miesta zase 2 vedľa seba hneď. Aby sme ich dokopy mali 8. Čiže keď máme 4 miesta a máme dávať 2 krátke stĺpiky, tak 4 x 2 je 8, takže si ich zrátajte. Keď napríklad sa niekde pomýlite a neviete vôbec extra kde alebo tak buď si to celé vypárajte a ak si to nechcete celé vypárať, tak proste do jedného miesta pichnete alebo teda urobíte tých krátkych stĺpikov 3, ich urobíte a neurobíte 2, čiže do jedného dáte 1 a do druhého dáte 3, napríklad aj tak sa dá. Ako veľmi tuto to tak nie je vidieť, nebude vám niekto z toho robiť nejak zle, však vy to asi budete najviac sama iba poznať. Dobre, takže mali by sme ich mať dokopy s týmto 8, tak si ich poďme porátať. No, takže toto je jeden, kde máme tú sponku. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Takže to by sme mali. Ale to nám nestačí, potrebujeme to mať širšie, takže znovu pichneme do toho istého, kde máme sponku, urobíme 1, označíme si ten náš krátky stĺpik, ktorý sme teraz urobili, tak. A teraz budeme pridávať, ale nie tak, že do každého tu budeme dávať 2, ale budeme to robiť na striedačku, čiže budeme dávať 2, 1, 2, 1, 2, 1 a tak ďalej. A teda ich budeme mať dokopy 12. Takže do tohto istého miesta znovu pichneme, lebo tu chceme mať 2. Čiže 2 krátke stĺpiky hotovo, ale do toho ďalšieho miesta pichneme už len 1 krát, lebo urobíme len 1 krátky stĺpik. Zase do ďalšieho miesta urobíme 2, lebo už sú na rade 2, čiže toto bol 1. Znovu do toho istého miesta druhý.
Teraz zase jeden. Tak si to pekne viete pozrieť, že kde to máte pichnúť. Toto je už vlastne také obtočené, už sú urobené. Tento máme voľný, takže doňho urobíme ten jeden. Tak, pri krátkych slupíkoch vám to možno pôjde trošku ťažšie, lebo tie medzery medzi nimi nie sú také veľké, takže sa toho nebojte a snažte sa iba. Tu zase 2, čiže 1, 2, tak, teraz zase 1. Teraz 2. Už sa nám to krásne rozširuje. Znovu, takže už je ľahšie sa nám s tým pracuje. No a ako viete, že ste to dobre robili, je, že vlastne keď končíte, tak by ste mali končiť jedným, lebo ste začínali 2. A keďže je to kruh, tak by to malo byť stále na striedačku. Takže to máme dobre. A mali by sme ich mať dokopy 12, tak si môžeme porátať, toto je jeden tá sponka, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8, 9, 10, 11 a teraz sme urobili 12. Dobre, a teraz vlastne urobíme pevné oko, čiže ešte vám to ukážem. Takto sme skončili, pichneme tam, kde máme sponku, zoberieme vlnu a hneď ideme sem. Sponku už môžeme dať preč teraz, už ju nepotrebujeme. Takže takto máme ukončený kruh a toto je to také rozšírenie na to sedielko. A teraz ideme robiť listočky. Tých listočkov bude dokopy 6 a urobíme ich pomocou reťazkových očiek a pevných očiek. Takže urobíme teraz 3 reťazkové očká. 1, 2, 3. Takže 1, 2, 3. Toto už je ďalšie. A teraz urobíme 2 pevné očka. Čiže do toho očka ďalej od hačíku. To prvé sa neráta, čiže 1. Sa mi to trošku pokazilo. Tak, 1. Teraz druhý. Čiže máme takto. A teraz urobíme to predchádzajúceho, čiže takto tu sme. Do toho krásneho vedla urobíme ďalšie pevné očko. No nechce mi to tam ísť. Tak. Ďalšie pevné očko a ešte jedno, čiže do ďalšieho. Tak. Dobre, a teraz môžeme urobiť ďalší lupienok, čiže 3. 1, 2, 3. Zase 3 reťazkové očka a urobíme pevné očko. Sem, pevné očko. Sem, zase 2 pevné očka. Aha, to už som išla na krátky stĺpik. Čiže pevné očko 1. A hneď do druhého voľného pevné očko. Tak. A zase 1, 2, 3. Reťazky. 1, 2, 3. Máme 3 reťazky. Teraz nie do toho prvého, do toho druhého a potom do toho tretieho. Čiže sem. Ešte si takto nechám pomáhať. Nevadí, keď vám to takto odíde, vždy sa viete vrátiť, to je na tomto super. Takže sa nebojte, že sa vám niečo pokazilo. Tak, znovu pevné očko. A znovu pevné očko. Tak. A pekne takto pokračujte, ešte urobíte 3. A potom budeme pokračovať ďalej. Už sa pomaly dostaneme na tú žltú časť kvietku.